Dobrý deň priatelia, nachádzame sa v Ilave, v mestskej časti Klobučice, kde by som vám veľmi rád predstavil tento príjemný rodinný dom. Dominantou tohto rodinného domu s užitkovou plochou 108 m2 je táto obývacia izba prepojená s kuchyňou. V rodičovskej spálni je príjemným bonusom šatník a vlastná kúpeľňa. Moje meno je Roman Černiansky, pracujem v spoločnosti Tower Reality a v prípade, že vás táto ponuka oslovila, volajte a dohodnite si osobnú obhliadku.